Katrin, ty si moderátorkou klasického spravodajstva, ale aj ekonomického. Nebijú sa tieto dve funkcie, alebo dá sa to vôbec sklbiť? Sklbiť sa to určite dá, pretože ja si myslím, že úlohou moderátora je aj to, aby sa vyznal v mnohých témach a jedna z tých dôležitých tém v našom svete je aj ekonomika. A možno práve tým, že ja tú ekonomiku mám veľmi rada a veľmi ma baví, tak vôbec nemám problém tieto dve práce sklbiť. Ale v zásade moderátor ako moderátor a úlohou toho moderátora pre mňa je najmä to, že ja to cítim tak, že moderátor nejakým spôsobom drží ten priestor v štúdiu, aby ten hosť, ktorý s ním v tom štúdiu je, aby sa cítil dobre. Keď sa cíti dobre, vie sa otvoriť a keď sa otvorí, povie veľa zaujímavých informácií. No a ty okrem mediálneho priestoru musíš držať aj domáci priestor, lebo vieme, že máš syna a dcéru. Ako sa to dá zvládnuť pri takejto práci? Tak syn a dcéra sú už veľkí, takže vydržia trošku aj bezo mňa sami doma, pokiaľ ja mám nejakú nočnú službu alebo trávim tu viac času v tých večerných hodinách, kedy oni už sú doma. Ale ja si myslím, že oni sú už v takom veku, že sú aj radi, keď maminka na chvíľu vypadne preč. Máš nejaké želanie pre televíziu, teatry? Určite mám. Hlavne preto, že to už je 19 rokov, čo televízia a teatry je na slovenskom trhu a ja som tu bola aj na začiatku, keď sa televízia rozbiehala. A pravdou je, že si to pamätám, ako by to bolo dnes, ako sa nám mnohí aj smiali a nedôverovali, že či to vydrží. A aha, už sme 19 rokov tu a ja verím, že budeme ešte veľmi, veľmi dlho, samozrejme veľa dobrých správ, hlavne pozitívnych pre ľudí, veľa zaujímavých hostí, od ktorých sa tí diváci môžu aj niečo naučiť, ale aj inšpirovať možno k zmene svojho života.